Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska si ukážeme, ako nahrať video na YouTube. Takže keď chcete dať video na YouTube, to je úplne jednoduché. Hore máte vytvoriť, máte tu vyzerať naživo a nahrať video. Kliknite na nahrať video. Mám tu aj moju sestru. Čaute. Podávam čaute, keď sa počuli. No a tu už máme vybrať súbory. Dáte vybrať všetky súbory. A tuto máte videa. A dáte si tam, aké chcete. Keď tam dáte nejaké video, keď ste tam dáte video dali, no tak musíte dať aj názov. Napíšete si, potom opis, tu môžete si dať miniatúru, ale to musíte telefónne číslo. A môžete si dať, či to je určené pre deti, potom moje video sa upredovalo. A tu máte také. No, potom dáte ďalej a tam máte to si urobíte. A keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u nového videa, tak čus.